Niektorí ťa podporia a niektorí sa ti otočia chrbtom, ale vieš čo? Je to úplne bežné. Keď sa konečne rozhodneš a začneš ísť za svojim snom, niektorí to nemusia hneď pochopiť. Pre nich je to nepredstaviteľné. Budú ti hovoriť o všetkom, ako sa to nedá, aké to je ťažké, ako ti to môže pokaziť život, ako ti to môže pokaziť zdravie, alebo neviem čo, proste vždy si niečo nájdu. Ale berte to tak, že oni hovoria o sebe. Oni hovoria o svojich vlastných strachoch. A sú to vlastne ich dôvody, prečo oni nikdy nezačali s niečím novým alebo nikdy nevykročili z komfortnej zóny. Ale na druhej strane získaš veľa ľudí, ktorí ťa budú podporovať, s ktorými sa budete navzájom motivovať, povzbudzovať sa, posúvať sa ďalej a práve takých ľudí sa drž. Nemusíš presvedčať tých, ktorí ešte teba neveria, nemusíš s nimi zrušiť vzťah, kontakt, priateľstvo, to vôbec nie je potrebné. Proste snaž sa ich pochopiť, snaž sa pochopiť, že oni sú ešte není na tom mieste, tam, kde si už ty, není sú pripravení výjsť z tej komfortnej zóny, ale možno vďaka tebe to skúsia. Možno budeš práve ty ich tá motivácia, aby oni skúsili niečo nové. A potom sú aj takí ľudia, ktorí sa ťa budú snažiť dať za každú cenu dole, budú ti všetko znepríjemňovať a ty sa drž ďalej. Nemusíš im prijať nič zlé, nemusíš im robiť nič zlé, to už vôbec, ale proste zminimalizuj kontakt s nimi, pretože to ti v podstate nič nedá. Iba ti to možno uškodí.